Ale mne napadlo v tej súvislosti s touto diskusiou, nemôžem nespomenúť, vždy sa mi to vracia, keď teraz odvolávali tohto umelca, kapitána, tak na to Boris Kolár hovorí, že takých ako ty sme už v detstve na pieskovisku mlátili kýblikom po hlave. To si človek nevymyslí a keď si tak živo predstavím, že sa hrajú v piesku títo zúčastnení a tam Danko tu má rigorózny kýblik a že niekto tým kýblikom bije po hlave, no krásna predstava. Keby si bol v strane Sme rodina, Veď oni sa hrajú v piesku, ano, hej? No. Na svojom.